A my sme už v Plzni u Aček. Toto mňa na tom sere, že ti do telefónu povedia stav nového auta a je to po krupách. Neviem, keby tam bolo pár tých ďulku, ale to je celé auto, pozrej. Takto vyzerá celé auto. Ešte sa pýtal, co tomu autu je. Do telefónu mu povedali, je to stav nového auta. Tak sme skúsili zavolať do Ačok druhý deň. Auto mělo být v pohodě, akorát tak by tam měly být nějaké kroupy. Určite ste videli auto Bazar Monte Carlo, tak nejaký takýto typ to je. No. Dneska nové video, ďalšie video a vy podľa názvu budete vedieť, že ideme na Biturbo A6, ktorá má 89 000 km, ale hlavne sa nachádza v AAA auto. Takže uvidíme, či vôbec auto existuje, pretože pôvodne auto bolo v Prahe, volal tam ten pán, ktorý to chcel, nakoniec to auto previezli vraj do Plzne a zajtra už by bolo v Zlíne, takže sme museli rýchle zo Slovenska, kde sme boli odviezť M5, prísť, aby sme ešte dneska stihli v Plzni to auto. Tak som zvedavý, či tam vôbec bude, pokiaľ tam bude, tak uvidíme, v jakom je stave, pretože tvrdia, že je to stav nového auta. Má to 80 000 km nájazd, takže malo by to byť nové auto a u toho nebudeme robiť asi nejaký kompromis veľký, pretože to má málo kilometrov. Aj keď cena proste je brutálna na to, že to má tak málo kilometrov, je to celé podozrivé, takže uvidíme, co dneska uvidíme, alebo objavíme, nájdeme na tom aute. A dokonca ide i šéf. Pozrite sa, šéf prišiel. Loďka priplula. A my sme už v Plzni u Aček. Vidíte môj úsmev? To je úsmev, keď prekrývaš, že máš totálne nervy, že? To je tak, že sa musíš smiať, pretože inak ti pukne hlava. Normálne z toho. Že je super, ale aspoň jedna vec musím povedať, že hneď jak sme prišli, spoznali pána a aspoň ti rovno povedal... Ne, tak jako přístup dobrý. Přístup fajn tady, ale to není spíš o přístupu pobočky, to je spíš o přístupu jakoby firmy celý. Jako tohle je blbý, že jako je pravda, že keď sme prišli, tak nám ten dôvod hneď povedali a neskrývali to, že či o tom vieme. No. Pretože na infolinke sa tvárili, že to nevedia, pretože pán, co to zisťoval, tak si to dohodol. Najprv sme mali ísť na to pozrieť do Prahy, že to malo byť v Prahe, ale nakoniec sa to objavilo v Plzni, tak sme sa išli na to pozrieť sem do Plzne a oni mu povedali, áno, auto je v Plzni, môžu sa prísť na to pozrieť, budú s tým počítať. Ale nikto mu nepovedal, že to auto má na sebe tak 300 ďulku od krup, takže si to za chvíľu ukážeme. Zase na druhou stranu lepší, že je to v Plzni, než jet do Prahy, to bych byl nasranej ja. Jo, jako toto si myslím, že by mali oznamovať a pokiaľ to niekto z Ačok bude vidieť, bolo by dobré si urobiť v tomto poriadok, si myslím, pretože... Tam je spíš pořádek v té infolince, prostě, že by to přes tu infolinku měli zjišťovat, když to tam stejně jak vidí. Jako, ale mne to príde jako fakt jako blbý voči tým ľuďom, jako dobre, že neviem, keby tam bolo pár tých ďulku, ale to je celé auto, pozrej. Ja neviem, či to bude vidno, ale keď to zaberieš tu, pozeraj. Toto je, takto vyzerá celé auto. Celé auto. A auto přijelo hlavně sem včera. No. Pozeraj. Pozeraj, tá strecha je úplne extrém. Stĺpiky, dvere, všetko. Všetko. Motoricky, co sme to pozerali, tak to bude asi v pohode. Jo, tam nie je nič vidieť, je to fakt. Tie kilometre to asi odpoveda. Tých 83 000, co tam asi je, by to malo odpovedať, ale je to proste otloukane, plus keď myslím si, že na kamere to bude ešte viac vidno ten rozdiel predné, zadné dvere, farba. Je vidno kapota s blatníkom, že je rozdiel. A nejvíce rozdiel nárazník, ale na nárazníkoch dajme tomu, že keby niekto chcel, ale ten nárazník určite robený, pretože Vášku pozri, jak je tu olupaný, obuchaný, popraskaný.
je v tom, alebo nie, že je v tom diera, není tam senzor pre istotu. Vidíš, za prvý tady je zalakovaný kompletně bordel a kompletně barva zalakovaná, to v tom vidíš. Hej, to isté, i pozri, kamera tu je prasknutá, tu je to prasknuté dole. A keď odtiaľ zobereš, tak ten blatník je brutálne vidno rozdiel. No, tak jako kapotu vidíš, jak byla nalakovaná na hovado. A hlavne, vieš, že na toto sa dávalo V6 už a nie S-Line. Takže to auto proste stojí málo, počítali sme s tým, že 250 mikronov. Jo. 360 mikronov, no to bola 320, to už je aj kitované. A proč myslíš, že bylo kitované? No, ešte to bolo pred chrupami vtedy asi. Ty lajny, jak je to prostě na hovno. Ale je to škaredo nalakované. A preto nikde ani vo výpisoch není škodová udalosť. Není. Ale... Pretože to niekto lakoval mimo a je to vidieť, že je to mimo lakované. Sponzor dnešného videa je zase Car Vertical, ktorý nám ušetril čas a hlavne zákazníkové peniaze za to, že sme sa nemuseli ísť niekam k Stuttgartu pozrieť na túto nádhernú červenú Panameru, ktorá je pôvodom z Ameriky, kde v Amerike bola dosť brutálne nabúraná, okolo nejakých 1 000 000 korún. Bola dokonca strieborná, mala urvanú zadnú nápravu a ešte sme zistili na Car Verticale, že bola označená ako totálka, takže úplne ideálne. Potom auto prišlo do Litvy, kde sa opravilo. Následne po nejakej dobe bola zasa poistná udalosť za 1 000 000 korún a auto si niekto kúpil do Rumunska. V Rumunsku to znovu nabúralo, to auto, a v podstate nabúralo aj v Nemecku, kde bola škoda asi za 2 milióny. Takže to auto prešlo niekoľkými totálkami a presne je to auto, ktoré my pre zákazníka nechceme a nemusíme sa na to ísť pozerať ani. Takže nám to ušetrilo fakt čas, peniaze a v podstate za pár minút sme zistili, že to auto nemá žiadnu hodnotu. A pokiaľ aj vy by ste si chceli skontrolovať svoje auto, ktoré idete kupovať, s kódom RNGD dostanete 20% zľavu na váš report. Takže využite to a kúpte si auto, ktoré bude stať za to. Ono to bude vidět i tady na tom, je tady ten růžek je krásně vidět a tady to máš vlastně i vidět na tom, jak je to zalakované. Ale toto mali niekde mimo lakované. Tu isté zadný nárazník je úplne odtieň. Máš mobil ešte? Koľko majú dvere tu? Myslím, že mám telefon. My vždycky vyžrát kupovat to biturbo u nás, no. Jako jo, povedli se některý, ale toto nedá se. Byla skvělá cena, ale tentokrát to nebylo jako ty si byl zvyklý, když jsi jel, že si taky váhal, dobrá cena, uvidíme. Jak bola tam naposledy to biturbo, tak tam to bolo za 400 000, to tiež ako sa náraz ľudia zbláznili, ale tam tiež som tomu neveril, tu sme tiež ako netušili co, ale toto sa mohlo povedať. Tuto sa mohlo říct, protože... Takže ako tu sme so zákazníkom ako jasne si povedali, že to nemá význam a asi to ani nebudeme projíždět, jako nemá význam to projíždět, keď to nechceme. Když to nechceme, tak to nemá smysl, protože prostě, no. Ale je škoda. To je jedno, co s tím, no. Jako, jo. Ale... Jako je škoda, no, pozri, jak je to dobité. No. Toto je blbý, keď si to niekto niekde nechá urobiť, jak tamto lakovanie, že to nikde nenájdeš. Není to ani v Audi, není to ani na Car Vertical, není to na CBI, není to nikde. Že by tam bola nejaká poistná udalosť, takže... Není no. No to je ono, ale proto říkáme vždycky, je to jenom orientačné. Buď to niekto ešte nemal poistené, tým pádom preto to aj dal, pretože keby to mal poistené, tak si to nechá niekde spraviť, alebo tak, ale preto nikde nebola ani škodová udalosť, že tam boli kroupy.
že to takto jako ale vyzerá to. a ani tam to lakování, víš. No jasně, ale na jednu stranu znáš, jak se dějí pojistky. Potřebujeme ušetřit, nedáme tam živel. Že bude len havárka, aby to bolo, pretože vieme, že u tejto auta je docela vysoká, keď nemáš úplne bonusy. Takže, jak ty hovoríš, mohla byť havárka nebo nejaké polovičné plnenie a potom už mu to nevyplatili, tým pádom nemáš ani záznam o tom. Okna ty jsou původní, přední vlastně měněn, ale no, je to škoda, no. Jak by to bylo hezký auto. Takže teraz sme tu skončili rýchle, ale my sme mali nejaké podozrenie, že za túto cenu takto veľký autobazar není hlupý na to, aby dával o 200 000 lacnejšie to auto. Ale bolo tam, že pán sa pýtal, co tomu autu je, pretože sleduje tie biturba. Chce si kúpiť biturbo, tak vie, jak sa pohybujú ceny i v Nemecku, i u nás. Takže vedel, ešte sa pýtal, co tomu autu je. A hovorím ti, Lukáš so mnou bol v aute. Do telefonu mu povedali, je to stav nového auta. No, tak vidíš, stav nového auta. A toto mňa na tom sere, že ti do telefonu povedia stav nového auta a je to po krupách. Já vím, jenže to nevyřešíš, protože nikdo nevolal z tady z té pobočky, ale mluvilo se s centrálou, kde je x lidí, kteří jenom čtou, co mají a co je nařízen. Tak, jak celou dobu Ačka fungují. Tak to je super, no. Takže je dobré si to radšej overiť. Proto to říkám vždycky. Ale je pravda, že tu nám povedali, že niekto na to zložil zálohu, aby mu to sem priviezli, preto je to tu auto, ktoré bolo v Chomutove, podľa toho, co tam je napísané, že? A tu sa musíme trošku pozastaviť, pretože sme zistili, že vo finále každý tam len niekoho namotával a tieto fakt praktiky nie sú pre mňa príjemné vôbec, že zákazníkovi tvrdili, že auto je v Prahe pôvodne. Potom mu povedali, že je v Plzni a musíme tam prísť rýchlo, pretože ráno auto odchádza do Zlína, mám pocit, že mu povedali. Takže my sme tam leteli ešte večer, aby sme to videli. A vo finále na pobočke nám povedali, že to auto nikam nemá odísť, že tam normálne ešte bude. A aj nám potom ešte volali, my sme im volali, takže minimálne ďalšie 3 dní tam bolo. Takže toto je ďalšia vec, co sa mi nepáči. A na lístku za oknom, to i v tom videu sme hovorili, že bolo v Chomutove, to auto a prišlo do Plzne, takže vykúpili ho niekde v Chomutove a potom si ho niekto nechal previesť do Plzne, takže celé to bolo také, mi príde dosť zamotané. Tak oni vidí jakoby ty zálohy, kam to jde. Hej, ono to bolo v Chomutove, takže niekto odtiaľ si to to objednal vlastne... a tomu na pobočke vraj povedali, že on vie o tom, že to má byť po kropách. Ano, ale to ti poví, až když složíš 2000 korun zálohu vratnou. Aby ti ho privezli. Aby ti ho přivezli, tak ti to teprve řeknu. Jinak ti to neřeknu. Jako do telefonu ti budu hovoriť, že je to stav nového auta, pretože 80 000 km. Já o tom teda nic nevím, ale to je normální. Potřebuji tě sem nalákat, aby to... Proto jsem nerad A potom chodím. vlastne ti povedia, hele, vy ste chceli túto A6, tá je síce po krúpach, je to síce nepekné, ale máme tu pre vás inú A6 a ešte ušetríte korunku 2. Poďme sa pozrieť, taký A6, 80 000. Takže nám to nedalo, aby sme mali nejakú referenciu, tak sme skúsili zavolať do Ačok druhý deň, po tom, čo sme tam mať odišli, aby sme vedeli, čo nám povedia na infolinke. Tak sa pozrite. Dobrý den. Dobrý den. Já se chci zeptat, já jsem koukal na inzerci, máte na prodej Audi A6 BTDI za 530 000 korun, má nájezd 87 700 km, jestli je to auto... Ještě jednou mi řekněte ty kilometry. 87 700. Jo, tu máme, ale odkud jste, kde bychom to řešili? Bílá A6 je to. Ano, vidím to tady. Z Plzně. Z Plzně, tak to je perfektní, protože nám stojí přímo taky v Plzni, když se dívám. Je to teda ta za 530 000, úvod je teda Německo, má tu servisní knížku, dívám, vypadá docela slušně. Jo, a nevíte náhodou, jestli je všechno v pořádku na tom autě, nebo jestli... Se na to. Hnedka vám to zjistím, tak linku, tam zdržení. Po motorové stránce je auto v pohodě. Jo, akorát ještě zjistím, jak na tom je třeba karoserie. Interiér taky v krásném stavu. Tak ona má málo kilometrů, tak by to mohlo vypadat jako hezky, no. Přesně tak, já se na to podívám akorát ještě.
chvíli vydržte. Tak děkuju, že jste mi počkali, já jsem teda ověřoval. A jako auto mělo být v pohodě, akorát co, tak by tam měly být nějaké kroupy na tom autě, by se měly nacházet, jo. A nevíte, jak moc kroup, nebo... Tak dívejte, je to potřeba vidět, jo, podle fotek to jako moc takhle zjistit nejde, proto tam je taková cena, jo, na tu... Takže auto... Jinak vypadá dobře, po motorové stránce úplně bez žádných problémů. Jo, jediné co, tak tam se najde nějaká ta kroupa, no. Nějaká kroupa, OK. A teda je auto v Plzni, že bych se mohl na něho jet podívat tady do Plzně? Přesně tak, stojí na plzeňské pobočce, no. OK. Tak tady nám řekli, že nějaký kroupeček tam na tom může být. Tak uvidíme, no. Protože zákazníkovi, který nás na to si najal, tak tomu povedali na infolinke, je pravda, že tu nám nejaký pán s nami rozprával, včera mu nejaká ženská hovorila, že to auto je absolútne v novom stave, bez problémov a dokonca, keď potom hľadali, kde to auto je vraj, tak ho rozprával s nejakým manažérom, ktorý mu povedal, že tiež, že to auto je v Plzni a je to všetko ako v pohode, takže neviem, my sme dostali túto informáciu, tak aby sme im zasa nekryvdili, že keď sa človek ako viac vyptá, alebo neviem prečo, alebo v tým, že sme my urobili tam nejaký trošku rozruch, tak nepovedali, jak veľmi je po kroupách, že to má 300 krúp a je to na celolák, ale proste povedal, že by to chcelo vidieť, což musíme aspoň povedať na ich obranu, že nám to do telefónu teraz povedal, co včera a predvčerom, keď tam tento zákazník volal, tak to nepovedali. Tak aby sme boli fair, tak dneska mi do telefónu povedali, že auto je po krúpach, nevie po jakých. Takže tak, ale v skutočnosti auto vyzeralo tak, jak vyzerá. Potom, čo sme sa toto dozvedeli, že nás nejak ako upozornili, že nejaké kroupy tam sú, tak druhý deň mi zasa niekto volal záčok, pretože už tam mali moje číslo a vedeli, že som sa o nejaké auto zaujímal. Volal mi iný človek, ktorý mi tvrdil, že je nejaký manažér. To asi tam je každý manažér. Ale bohužiaľ to nemáme natočené, pretože som vôbec netušil, kto mi volá. Tak ten mi práve hovoril, že auto je v Plzni, že som sa na ňo nebol pozrieť, bla bla bla. Či sa na ňo nechcem prísť znovu pozrieť. A ja som sa pýtal práve na to, že mi iný operátor povedal, že nejaké kroupy na tom aute sú. A on mi do telefónu povedal, takže máme to aj my, ale bohužiaľ to nemáme natočené, že na aute je úplne minimálne krup a že to skoro nejde poznať, ale v prípade, keby sa mi to nepáčilo, co on si myslí, že by sa mi to mohlo páčiť, pretože je to fakt minimálne vidieť, tak by sme našli nejaké iné auto, ktoré by mi oni vedeli ako dohodiť. Takže takéto praktiky tam sú. Je to také 90-kové, keď sa v 90. rokoch predávali auta, lebo určite ste videli auto Bazar Monte Carlo, tak nejaký takýto typ to je. No, mi príde ešte stále v dnešnej dobe. Ale sú tam aj féroví ľudia, no, aby sme nepovedali. Takže pokiaľ sa vám video páčilo, alebo aj nepáčilo, napíšte svoj názor, svoj komentár, prípadne vašu skúsenosť, ako ste vy pochodili, či už v Ačkách, alebo v inom autobazáre. A tešte sa na ďalšie video, napríklad s touto vládou. Vidíme sa. Čau.